Očkovanie proti rakovine? Áno, už aj také existuje. Rakovinu krčka maternice väčšinou spôsobuje vírus HPV. Proti tomuto vírusu sa dá dnes už účinne očkovať. Svetovým lídrom v prevencii je Austrália, kde rakovinu krčka maternice zrejme čo chvíľa úplne porazia. Ako to dosiahli? Viac ako 80% austrálskych tínedžerov vo veku 15 rokov má za sebou očkovanie proti HPV. Dobrou správou je, že zaočkovanosť proti HPV rastie aj na Slovensku. Ku koncu roka 2023 bola u 13-ročných takmer 40%, čo je pozitívny trend, keďže pred 2 rokmi to bolo len 15%. Ešte nedávno mali na Slovensku nárok na plnú úhradu vakcín proti HPV len 12-ročné deti. Po novom už uhrádzame vakcínu aj 13 a 14-ročným. Očkovanie má svoj význam aj vo vyššom veku, preto vám na vakcínu prispejeme.